Sedí za volantom. Presne. Nesedí za žiadnymi inými riadidlami, len za volantom. Za volantom. Za volantom tvojej izby. Smieš byť na mňa nástojčivý deň. Ešte stále aktívne. Stále aktívne jazdí a je to, je to hviezda. Je. Hviezda, poznáme sa osobne. Váže? Poznáte. Nemal som tu čest sedieť s ním v raketopláne, ktorým sa on premával po závodnej ploche? Nebolo to tak. Koho si myslel? Štofiho. Jaj. Aha. Štofi je závodník. Ale... Mohol by chodiť po ceste, ale mohol by chodiť po teréne, lebo sú aj takí tí rally jazdci, ale sú aj takí tí okruhoví jazdci a sú ešte kamióny, ale to takého nepoznáme. Čiže nahlas budem hovoriť, ale to ešte nehádam, Vlado, dobre? Koho poznáme? Je Homola Studenič a potom je taký Košičan rallysta. Maťo Kočí. Tak sa spýtaj, či to meno už zaznelo. Dobre, povedali sme to meno na hlas. Ty, toto nie je zlá dedukcia, toto bolo výborné, ale povedali ste, hej. Ten Maťo Kočí, ten tu nebol. Podľa mňa tu nebol, ale nie je to ani on, lebo ja som sa s ním už mal tu čas viesť. No. Normálne som grcal, jak sa patrí. Ako sa patrí? Patrí sa tak, ukáž. Jak som grcal. Homola nie je, Kočí nie, a ten tretí bol kto? Dodo Studenič sme povedali, čo nie? Je to Dodo Studenič? Nie. Nie je. No, chlapci. Šoko. Čeky, ale ty si... Ty, dobre, dobre, ale teraz som aj hral na orgán a mám hlavu inde. Tak ale, tak ale si to popotvrdzuj, vieš, lebo áno, ja idem... tu meno to padlo... Len tri mená padli, že Studenič, Homola, Kočí. A Kočí. A Kočí nie, podľa mňa. Podľa mňa Homola. Homola už bol. Ja si myslím, že bol. Šoko, poď, no, ty no, si na rade. No, tak čo, Kočí? Áno, Martin Kočí. Tak si to potvrdne. Michal Kočí, Martin Kočí, tuším. Počkaj, Martin Kočí. Dobrý večer, prepáčte, máte chvíľku. Chcel by som sa opýtať, či sa náhodou nevoláte Martin Kočí. Wow. Dobre. Dobre. Keď sme sa viezli. Martin Kočí je absolútny majster Slovenska v rally. Tak ale ste to je môj kamoš, nerozprávaš, kto je on. Kedy ste sa viezli spolu, Martin? Včera. Ježiš, mňa to strašne trápte, ale ja som úplne zabudol. Kedy sme sa viezli spolu? Keď sme sa pred dvoma rokmi dohadovali, že budeme spolupracovať. Dobre, s Igorom Drotárom vieš, že si sa viezli. To by si ho pamätal. Presne, mal si červený lanc. Jasné. A to vráte späť. Moja vina, pardon. Tak si to pamätaj. Ale trošku sa to máte. O to radšej sme to uhadli aj bez toho. Nemusím hovoriť o tom, že ktoré všetky preteky si vyhral. Ak poviem, že si absolútny majster Slovenska, vreli takto sedí. Ak poviem, že si mladý chalan, ktorý to robí naozaj od útleho detstva. Koľko si mal? 5? Začal som 6 rokov. No. 6? Uh-huh. Na motokárach alebo na bicykli? Na bugne. To sa už môže? Môže. Tak akože môže sa na uzavretých tratiach od 6 rokov. A potom na vodičách som začal jazdiť rally. Vlastne trošku skôr na 16 v Čechách už. Čo je na rally najťažšie? Tak myslím, že práve to, že tam sa jazdí na rozpis a teda máme tam toho navigátora a nikto si nepamätá tú trať a ide tam svojím spôsobom, že na to, čo počuje. A ty sa naozaj vieš orientovať podľa toho, keď ti navigátor povie ľava 16 o 20? Ľava 16 o 20, to som nedal. Toto by nedal. Tak mňa nebe. Jasne, jasne. Nechcel by si Vlada ako navigátora. No, 16-19. Povozili by sme sa, to je pravda, ale neviem, kam by sme prišli. Ale bola by sranda. Na ľavu 16-20. Len nesmiel by si ísť príliš rýchlo, lebo ja keď vidím tie preteky rally, ja stále rozmýšľam nad tým, že ako je možné, že žijú ešte tí chlapi do 40-ky. A u nás na trenažeri, keď si bol? To je pravda. Ale tak to sú... Jak sa ťa mohol viesť na trenažeri, Marian? Som už za tebou, som stál. Nechcem vyslovene takto vyzvedať, ale je veľmi pravdepodobné, že niečo už sa udialo na tej trati. Keďže si tu, je stále dobre, že len také malé veci. Ale sú niektoré chvíle, ktoré ti idú v hlave, že ťa na istú dobu ako keby mentálne pribrzdia? Sú, no ja som sa snažil už ich nejak mentálne vymazať z hlavy, lebo to je akože dosť potrebné. To je brzda veľká. No, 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 ale sú také momenty, stále sú a mal som nejaké havárky horšie. Na Korzike bola najhoršia, 2017, tá bola taká blbá, ale z tej si žiaľ nepamätám, tu som si už... A to až taká bola? Nie, ja som si veľa z nej vygumoval, aby som ma to nebrzdilo v aute potom. Je tak, lebo hovorieva sa, a to je štatisticky dokázané, že jazdci Formule 1, ako náhle sa im narodí dieťa, štatisticky sú sekundu pomalší na jedno kolo, že už tam je... Keď majú druhé, tak dve sekundy. Taká tam naozaj mentálna brzda. Ty jazdíš na autách, ktoré vy si sami upravujete, alebo už ich fabricky dostávate? Nie, to sú fabrické auta. Fabrické. Koľko pneumatik zoderieš za sezónu? Asi tak 100 kusov.
A vy kontrolujete aj spotrebu, tak ako by bežní ľudia? Musíme, pretože chceme, aby tam bolo čo najmenej benzínu v tom aute, aby bola čím nižšia váha toho auta. Aby si bol rýchlejší. No. A spotrebu máme tak okolo tých 50 litrov na 100 km, keď sme 50 na trať. Litrov, toho nešetríš až tak. A koľko aut zodierieš za sezónu? Koľko ti ich musia dodať? Našťastie mám teraz... Za posledné dve sezóny som nezodral ani jedno. Tak čo, jazdíš pomaly, alebo nechce sa ti? Tak možno už starnem, ani tie deti nemám. No, už prosím ťa, ukáž nám aj ten pohár, lebo pochválime sa tým, čo máš dolu, lebo je sačím. Toto je titul majstrovstiev Slovenska 2019. To je veľmi čerstvá záležitosť, to je z roku 2019, áno. A potom z 2016 majstrovstiev sveta výhru z Anglicka z juniorov, takto. O tebe hovoria aj takí tí už naozaj dobrí znalci, ktorí sa v tom pohybujú, že si veľký talent. Kam by si chcel? Dobrú tok. Tak chcel by som určite sa vrátiť do tých majstrovstiev sveta, tam sme niečo už dokázali a bol by som rád, keby sme tam vedeli pokračovať. A pracujeme na tom, uvidíme. Trénuje kde rally jazdec, prosím ťa? Na zále na tých trenažeroch alebo chodíš lietať po lese? Nechodím takto lietať po lese, aby som nerobil si zbytočné problémy, ale áno, máme aj tie tréningy v lese, len to musí byť oficiálne uzavretá tráť a musíme tam dotiahnuť to závodné auto, čo je dosť nákladné a pomimo sa snažím fakt na tom simulátore a musím byť aj kondične, aj mentálne fit, čiže je to také komplexné dosť. Tak ti budeme držať palce, že keď prídeš na budúce, aby ich tu bolo viac takýchto pohárov. On ich má veľa, len nemal také veľké auto. Ja viem, lebo ja som si o ňom naozaj veľa čítal, lebo my sa vidíme prvýkrát. Verím, že nie je posledný, ale viem, čo všetko máš za sebou a veľmi takto ti držím palce, že všetko vyšlo to, čo má. Martin Kočí, špičkový slovenský rally jazdec. Ďakujeme veľmi pekne. No a samozrejme, ďakujeme veľmi pekne vám za priazeň. Takto aj vám držíme palce. Vydržte to, dokážeme spolu na budúce. Ak budete mať chuť, prídite v inkognito. Nech žije Vlado Bočinár. Ešte raz. Ďakujem pekne. Podľa mňa by ste mohli priniesť do inkognita orgán a mali by sme také orgánové seance.